Keď spev, život a ľudí máte radi, vo svojich srdciach budete stále mladí. Slova tejto a mnohých iných slovenských piesní v podaní spevacko-dramatického súboru Jeseň uviedli prvé tohtoročné stretnutie jubilantov s primátorom mesta Jozefom Božikom. Zaspomínať si na mladosť a roky dávno minulé, ale aj oslaviť vzácne výročia. Aj to sú dôvody, pre ktoré si tieto stretnutia stále uchovávajú svoju tradíciu. Všetci oslávenci, ktorým to dovolí zdravie, sa na slávnostné posedenie s priateľmi veľmi tešia. Tentoraz sa ich v klube spoločenských organizácií zišlo vyše 40. Veľkú radosť pravidelných stretnutí má aj samotný primátor Jozef Božik. V úvode najprv to poďakovanie. Nielen za to, že ste prijali pozvanie, a hlavne za to, čo ste za svoj život pre mesto Partizánske, pre túto spoločnosť, pre svoje rodiny a blízkych urobili. Najmä preto, že dôležitou úlohou samosprávy je nezabúdať a vždy vedieť prejaviť úctu a poďakovanie. Čím Partizánske žije v súčasnosti a čo má ešte v pláne, zhrnul primátor v úvodnom príhovore. Po krátkom predstavení aktivít samosprávy zablahoželal osobne každému jubilantovi. Medzi nimi aj najstarším oslávencom dožívajúcim sa 85 rokov, a to Ladislavovi Kopalovi, Anne Sabovej a Štefanovi Saskovi, ktorý strávil 5 rokov vo Francúzsku. Pri tejto príležitosti nám prezradil, čo ho v zahraničí zaujalo najviac. V tej Francii, keď sme prišli v tom 35. roku, som oči vyotváral som oči. Ja som bol taký zarastený, otec ma strhol z vlaku a už vtedy, v 35. roku, holič zobral mašinku a strihal ma týmto elektrickou mašinkou. A čo to za čudo, rekujem, otcovi sa pýtam, neboj sa, ostrihať a pekne, dobre. A k nám to prišlo až v 50 rokoch. Vzácne jubileum oslavili aj o 5 rokov mladší hostia: Rozália Birková, Margita Dorčiaková, Štefan Dubina, Margita Gajdošová, Mária Gieciová, Alojz Matušík, Rudolf Michna, František Obselka, Irena Priehodová, Jarolín Vanko a Štefán Zvala. Na zdravie si primátor pripil aj s jubilantmi, ktorí v priebehu posledných 2 mesiacov oslavili 75 rokov. Medzi nimi aj Stanislav Apolen, Irmgard Baniarová, Helena Benková, Zdenka Červeňanská, Anna Franeková, Mária Jančovičová, Gustav Janík, Eleonora Jarolímková, František Kováč, Joana Lašová, Zuzana Mečiarová, Mária Mikušková, Jozef Mokrý, Anna Suľová a Jozefina Tunegová. 75. narodeniny a zároveň 53. výročie sobáša tento rok oslavujú manželia Mária a Julius Žižkovci. Ako si spomínajú na svoje zoznámenie, nám prezradili na stretnutí. Tak ja som prišla do Janovej si pracovať do detského domova ako sestrička a tam mala som voľno, tak som pri jazere sedela a môj manžel tam prišiel s kamarádom, tak sme sa prehodili slovo 1, 2 a tak sme sa spoznali a tak sme si dohodli nejakú tú schôdzku. On tam býval v Majeri, to bolo blízko, tak nebol problém sa stretávať. A tak potom sme sa vzali v roku 60. novembri. No a po 2 rokoch sme odišli do Partizánskeho. Pevné zdravie a veľa krásnych chvíľ zaželal Jozef Božik aj 70-ročným oslávencom: Paulíne Bedušovej, Antonovi Bližniakovi, Jolane Cifríkovej, Stanislavovi Husárovi, Eve Jančichovej, Ľudovítovi Kopčekovi, Olge Kováčovej, Helene Matulíkovej, Anne Mavrákovej, Ade Mikulášovej, Alene Šabíkovej, Jozefovi Trizmovi a Viktorovi Zábojníkovi. Všetkým jubilantom prajeme veľa zdravia a radosti v kruhu svojich najbližších.